Ahojte, počúvate 26. epizódu podcastovín. Moje meno je Blažej Černák a v dnešnej epizóde budete počuť. SME vstúpilo do Toldo. Spotify for Podcasters spustilo Team Management. Podcasty počúva takmer toľko ľudí, ako sleduje televíziu. A zvýšil sa aj registračný poplatok na Ministerstve kultúry. Tipom na začínajúci podcast je Potravinovo s hviezdami slovenského potravinárstva. A v rozhovore budete počuť Gabiku Zubrikovú, autorku podcastu Dá sa to? Svet podľa Gabiky. Poďme na novinky. SME vstúpilo do Toldo. Vydavateľstvo denníka SME Petit Press majetkovo vstúpilo do aplikácie Toldo. Toto spojenie nie je len majetkové, ale aj obsahové. Od 15. apríla si môžete v aplikácii Toldo vypočuť extra obsah z podcastov produkovaných SME, ako bonusové materiály, webináre či live streamingy. Samozrejme, bude to za poplatok. Tým podporíte samotných tvorcov. Vybrať si môžete platbu iba za jeden podcast vo výške od 4,90 mesačne alebo za celú produkciu Toldo za 7,90 mesačne. Obsah sa netvorí zadarmo, uvidíme, ako na to zareagujú slovenskí poslucháči, keďže platiť za extra obsah tu ešte nie je folklórom. Rozhodne toto spojenie je dobrá správa pre poslucháčov aj tvorcov. Spotify for Podcasters spustilo možnosť vytvorenia prístupu pre viaceré kontá k jednému podcastu, teda môžete robiť team management. Ak máte viacero podcastov na tejto platforme, museli ste sa prihlasovať a odhlasovať, alebo ak ste robili viacerí na jednom podcaste, prihlasovať ste sa museli cez jedno konto. Team managementom sa toto vyrieši a Spotify for Podcasters sa tým viac otvorilo možnosti spolupráce viacerých ľudí na jednom podcaste a ponúka nástroj, ktorý bol väčšinou dostupný iba pre platené hostingy. Podcasty počúva takmer toľko ľudí, ako sleduje televíziu. Zaujímavý prieskum opäť priniesol Edison Search. Podľa nich podcasty majú zásah na Američanov vo vekovej kategórii od 18 do 34 rokov až 48%. Pre porovnanie, televízia má 50%. Vo vekovej kategórii do 49 rokov majú podcasty 46% a televízia 56%. To sú tak povediac minimálne rozdiely zásahu a potvrdzuje to fakt, že podcasty sú už plnohodnotné médium. Link na prieskum nájdete v popise epizódy. Poplatok za registráciu na Ministerstve kultúry sa od 1.4. zvýšil z 5 eur na 8 eur. Ak nemáte registrovaný svoj podcast na Ministerstve kultúry, tak by ste tak mali urobiť. Vyplýva to zo zákona, ktorý už platí od 1. augusta 2022. Vyplníte 3 tlačivá a zaplatíte poplatok 8 eur a odošlete na Ministerstvo kultúry. Len doplním, že ak nie ste komunitné periodikum, máte povinnosť registrácie v registri partnerov verejného sektora a ak máte aj videopodcast a spĺňate podmienky pre audiovizuálnu mediálnu službu na požiadanie s hospodárskym zámerom, tak sa musíte registrovať aj v Rade pre mediálne služby. Tipom na nový podcast je Potravinovo. Retailový konzultant Tibor Tabery bude v rozhovoroch s hviezdami potravinárstva na Slovensku rozoberať, ako vidia potravinársky segment. Prístupné sú zatiaľ 3 epizódy a môžete si vypočuť rozhovor s Jarmilou Halgašovou, s Milanom Pašmikom z McCartru alebo s Ladislavom Ambrovičom z Minitu. Najúspešnejšie podcasty cez Spotify podľa Chartable boli v redakcii od denníka N, Vražedné psyché a Profil zločinu od ZAPO. Cez Apple sa najviac darilo Dobrému ránu od SME, druhé bolo Vražedné psyché a tretie Otcovia v plienkach od denníka N. Gabika Zubriková je podcasterka Samorast. Počas covidu si povedala, že skúsi robiť podcast o téme, ktorá je jej blízka a venuje sa jej už dlhé roky. Sú to neziskovky a ľudia pracujúci v neziskovom sektore. Jej podcast má veľavravný názov Dá sa to. Napríklad aj robiť podcast na vysokej úrovni, aj keď ste netušili na začiatku, ako sa taký podcast tvorí. Všetko sa naučila a stále ju to baví. Užite si rozhovor a budem rád za like, odber, komentár, prípadne otázku týkajúcu sa podcastov. V štúdiu Brep vám radi poradíme a pomôžeme s tvorbou audio alebo video podcastov. Prajem vám ešte pekný deň. Gabika, ahoj. Ahoj Blažej. Som rád, že si prijala pozvanie do podcastovín. Budeme sa rozprávať dnes o tvojom podcaste, ktorý sa volá, že Dá sa to s Gabikou, tak? Dá sa to Svet podľa Gabiky. Svet podľa Gabiky, no to sme si hovorili, aby som to nedoplietol a vidíte, doplietol som to. Gabika, tvoj podcast má 58 častí. Vieš, kedy si začala? Vieš ten dátum, kedy vyšla prvá epizóda? Začala som v roku 2020 cez COVID. Na začiatku roka, takže to je celkom jednoduché.
Cez COVID, čiže bola tam tá pohnutka, že nedalo sa nič robiť. Pomohlo to trocha k tomu, áno. Popri kváskovaní si začala... Ja som nekvaskovala, nie. Ja som robila, stále som robila strašne veľa, lebo moja práca je teda, ja som finančná riaditeľka, bola celé roky, alebo manažerka môžeme nazvať. Čiže robila som financie a cez COVID sme mali strašne veľa roboty a už mi z toho šibalo, môžem to takto povedať do etéru. A tak som si dala takúto nejakú aktivitku ešte, že aby som to mala tak na vyváženie. A po 3 rokoch stále máš tú aktivitku. Asi spokojná. No hej, pretože ma to strašne baví, no. Super. Dobre, no tvoj podcast má takýto popis, že dobré správy o ľuďoch, ktorí dokazujú, že dá sa to, čo sa zvyčajne považuje za nemožné, prináša Gabika Zubriková v relácii Dá sa to. No, čiže tvoj podcast je tak orientovaný na ľudí, ktorí pomáhajú na taký ten neziskový sektor. Prečo si sa rozhodla práve ísť touto nejakou cestou? No, pretože ja v neziskovom sektore celý svoj život pracujem. Čiže aj poznám veľmi veľa organizácií, aj poznám veľmi veľa ľudí odtiaľ a poznám strašne veľa krásnych príbehov, čo všetko neziskovky robia. Čiže toto bola taká jedna časť tej motivácie a naozaj ma hnevalo, doslova, keď som sa stretávala s tým, že ľudia tomu nerozumejú, čo tie neziskovky robia a čo vy tam robíte a Soros vás platí a proste také tie všetky hlúpe predsudky ma to proste rozčulilo. A zároveň som si hovorila, že no ale tak oni naozaj nevedia tí ľudia, tak však veď není to ich chyba. Takže, a že čo s tým, hej? No tak veď trebalo by im to nejak vysvetliť. A že ja to vlastne viem, a že akým spôsobom by som to mohla nejak hovoriť do sveta, no tak nejak takto z toho potom vzniklo, že tak ja idem robiť si reláciu, no však čo? A čo si vedela o podcastoch predtým? No nič, že absolútne nič. Jediná moja skúsenosť bola, a za to naozaj som vďačná, aj to tu takto verejne poviem, ma Katka Stríčková zavolala do jej podcastu V ženskom rode. To bolo, neviem, tak už dávnejšie, takže teraz je ten podcast už veľmi akože taký známy, vtedy to ešte bolo tak troška dávnejšie. No a som si to užila, vtedy to bolo super. A som bola ako hostka a bolo to fajn. A tak si povedala, že idem do toho, čiže nič si nevedela o tom, o nejakých technikách, moderovaní, hej? Absolútne nič. Nemala si skúsenosti s ničím. Nie, aj mám vlastne troška problém s tým rozprávaním, že mám pocit, že koktám a tak neviem sa nejak ako vyjadrovať úplne. Nikdy som nechodila na žiadne herectvo, ani som nejak nepracovala s hlasom, týmto dosť trpím. No ale tak nejak som to napriek tomuto všetkému. No ja som si vypočul asi jednu epizódu som počúval teraz, ešte pred tým, ako sme začali nahrávať, teda včera. A ide ti to super. Na to, že akože sa cítiš, že nič nemáš za sebou, žiadne nejaké školy alebo čo ja viem. Tak za mňa to bolo svieže, dozvedel som sa, čo som potreboval, otázky boli dobré, s tým koktaním, no ja by som mohol tiež hovoriť, ale to sú veci, no spýtam sa na prvú epizódu, pamätáš si, že mala si nejakú takú možno trému alebo niečo, pamätáš si to, aké to bolo? Hej, určite si to pamätám, ale ešte by som možno povedala, čo bolo pred prvou epizódou. Lebo dobre. Samozrejme, že to nevzniklo len tak úplne na zelenej lúke. Ja som mala takú nejakú úplne že myšlienku. A ešte na začiatku som sa pohrala s nejakým, že písanie, lebo mne písanie išlo celkom dobre. Aj v minulosti som nejaké články zopár napísala. No a potom až tak nejak proste veľmi som vďačná, že som mala tú možnosť tak nejak, ako keď tú myšlienku som len tak povedala, že ja by som chcela nejakým spôsobom robiť tú osvetu a že vlastne neviem ako. A potom spolu s nejakými mojimi priateľkami, ktoré si to radi vypočuli a ma v tom pozbudili, že určite chod to robiť, Gabika, že ty to zvládneš, tak vlastne som si ako keby dovolila tú myšlienku vôbec si ju tak nejak akože rozvíjať v sebe. Lebo no nebolo to sranda. Ja som celý život teda na tom finančnom, tam zavretá v tej kancelárii a hej, že toto som nevedela, hej, ale s tou podporou tých ľudí okolo mňa, tak hovorím, no tak vyskúšam, no pri najhoršom to bude fiasko, no tak. Fiasko to očividne nie je. No, čiže vlastne som potom aj oslovila Kaučku, zase takú moju kamošku inú,
A ona mi dávala také super otázky a ma tak troška viacej nasmerovala, že ako sa tak nejak konkrétnejšie k tomu pripraviť. Potom som oslovila moju dcerenku, úžasnú, šikovnú, ktorá mi pomohla s grafikou a vlastne ukázala mi nejaký strihací program. No a potom som oslovila vlastne prvého hostia, jedného chalania, volá sa Pavel Hrica. Je to proste jeden absolútne mega úspešný človek v neziskovkách, taký pojem u nás na Slovensku a teda mám to šťastie, že to je môj kamoš. A som mu teda povedala o tomto mojom nápade, že ja by som takéto niečo skúsila a že či by teda on nebol môj prvý host a on akože fantastický Pálko, on samozrejme hneď súhlasil, čo bolo pre mňa úplne, že no tak také ako keby povzbudenie, že keď on mi dôveruje, tak už ja si musím nejak dôverovať. Dobre, čiže áno, s kamošom prvá epizóda je akože ideálna, že aj keby náhodou niečo bolo, tak ešte to vie akceptovať, že však jasné je prvá epizóda. Ale počúvala si sa teraz možno s odstupom času, že aké to bolo vtedy a kam si sa posunula? To možno? Si netrúfam. Netrúfaš, ale pamätáš si to ako? Že... Pamätám si, že to bolo hrozné, som sa spotila, že tréma, že stresík a tak. A zároveň také úžasné, taký flow, no, hej. Ja keď som teda nahrával prvýkrát tiež nejak 4 roky dozadu, tak si pamätám iba to, že to bola katastrofa a bojím sa to vypočuť si teraz, lebo by to bola katastrofa. Ale OK. No a ty si nahrávala hneď video alebo len audio? Ako si začínala? Ja som začala rovno aj s tým videom práve preto, že ja som vizuálne neznáma a moji hostia, niektorí sú známejší, ale v zásade sú takmer všetci dosť do veľkej miery vizuálne tiež neznámi. Hej, že je rozdiel, keď natočí Zuzana Kovačič-Hanzelová rozhovor s Ivetou Radičovou, tak nemusíme sa na ne pozerať, vieme, ako vyzerajú, všetci to vedia. Ale keď nejaká Gabika Zubriková, hej, tak preto som to vlastne robila začiatku aj s obrazom. Jasné. Dobre, a čo, si to natočila niekde doma, išla si rovno do štúdia, alebo ako? No vtedy som mala také šťastie tiež, že ja som robila v neziskovke IPčko, ktorá mala vlastne štúdio, pretože IPčko sa robí proste psychologickú podporu pre mladých. A tým, že mladí sú dneska proste takýto celý online, takže IPčko malo svoje štúdio. Jednak IPčko robí tiež vlastný podcast, ale aj veľa sa chodilo, ja neviem teraz tie názvy Twitch a neviem proste tieto veci, kde sú tí mladí a títo psychológovia tam robili s nimi nejaké aktivity, takže využila som výhodu, že som pracovala v organizácii, ktorá mala štúdio, čiže som to robila v tom štúdiu. Ale akože strih a takéto veci, postprodukciu, to som si robila už potom od začiatku sama, ale potom asi po 2 rokoch som sa presunula do profesionálneho štúdia. No, jasné. No a tá postprodukcia, my sme sa trošku o nej aj rozprávali pred nahrávaním, že ty si sa všetko naučila sama vlastne, hej? Že... Všetko som sa naučila úplne sama a úplne od piky. Dcera mi ukázala nejaký software strihací, tam som sa s tým mordovala, keď som niečo nevedela, som jej volala. No a čo? No, ja musím priznať, že videl som, že čo robí Gabika s tým svojím videom alebo s tým podcastom. No, stal sa z nej taký profi strihač, by som povedal, že neuveriteľné. To som ešte asi nevidel u takýchto samorastov alebo ľudí, ktorí to robia zo zábavy. Laicky, dobre, ďakujem. Striháš to, hráš sa s tým, super, to je skvelé, to je skvelé. No to ma baví, takže... A to bolo to vlastne najšokujúcejšie, že ty si povedala, že ťa to baví. Hej? Že niekto, alebo podcasteri, ktorých stretávam, tak najviac sa boja alebo vedia, že tá postprodukcia, že to je to najzložitejšie, aj časovo náročné a neradi to robia, ale teba to baví. No absolútne ma baví ten rozhovor samotný s tým človekom, samozrejme, a baví ma aj táto postprodukcia a možno je to spôsobené tým, že ja som ako svojou profesiou, čo ma živí celý život, som tá finančníčka, že tiež teda ako robiť s tabulkami a s číslami a s faktúrami a to tiež teda nie je nejaká úplne najväčšia kreatívna zábava. Asi mám k takým veciam taký nejaký vzťah. No. To, čo pre ostatných nie je zábavné, pre teba je. No dobre. Už som spomenul teda, že 58 častí a čo som si pozeral, tak ideš kontinuálne, že si nemala, neviem, že rok prestávku. Nie, ja sa snažím kvázi, že každé 2 týždne a ono to nevychádza tak presne, ale tak áno, že plus minus, hej. To si vyžaduje veľkú dávku takej tej trpezlivosti a výdrže. Vytrvalosti. A
To je taká celkom moja vlastnosť. Hej, že aj behám, sa rozbehneš aj maratóny som nejaké zabehla. Wow, to je na ďalší podcast. Ale nemala si počase takéto vyhorenie? Z tohto určite nie. Nie. Bože, vyhorenie som mala z financií. Financií. Lebo to sa tak stáva. Mne sa to stalo, hej, že keď sme robili niečo, alebo proste vidím na tých podcasteroch, a nielen podcasteroch, že proste niečo robíš a potrebuješ si po nejakom čase dať nejakú pauzu. Hej, že, možno to príde. Ale ty zatiaľ po tých 3 rokoch také nepocítiš. Nie, práve, že ja to mám naopak, že pre mňa je to také strašne osviežujúce popri tej finančnej robote. Že prídeš a pokecaš si. Dobre, a ty vlastne celý podcast robíš sama, teda nielen tú postprodukciu, chodíš nahrávať do štúdia, jasné, ale oslovovanie a marketing a tieto veci ostatné sama, hej? Úplne sama, ako prst, ako kôl v plote. A teda není to, že by som to úplne že chcela sama, ale tak nikoho som nejak nenašla a není to ľahké, lebo tak peniaze na to nemám, tak no. Rozumiem, ale dostaneme sa aj k takým spoluprácam, ktoré sú vlastne dosť čerstvé, teda 1, 2, ale to si necháme na neskôr. Chcem sa ešte dostať k tomu obsahu. Je dosť zložitý, nie je to žiadna možno ani zábava, ako si povedala, že ty chceš možno edukovať verejnosť. Inšpirovať, výborne, inšpirovať ľudí k tomu, alebo povedať im, že o čom ten neziskový svet je. A podarilo sa ti to po tých 3 rokoch? Máš taký pocit, že si priniesla to, čo si chcela? Tak to je ťažká otázka, ale ja by som to tak povedala ešte, že ja sa snažím aj troška tak ako keby pozvihnúť náladu, pretože strašne veľa je zlých správ a negatívnych správ a proste tie médiá prirodzene vyhľadávajú tie zlé veci a poďme teraz sa všetci akože rozčuliť, ale vlastne tu sa stále a kontinuálne a roky dejú akože úžasné veci, lebo vlastne všetko, čo sa deje v neziskovkách je o tom, že niekto zlepšuje ten svet, že sa chodí niekde pomáhať, že proste sa niekde niečo vymýšľa, že sa niečo zlepšuje. A iba sa o tom tak ako nehovorí v tých médiách, lebo je ťažké podať tieto pozitívne veci, aby boli zároveň atraktívne. Hej, kebyže tam mám, že na začiatku niekto zomre, tak hneď chytím pozornosť, lenže ja chcem iba povedať, že sa dejú dobré veci. A hovoriť o tom, ako sa robí dobro, je také dosť nudné a je to naozaj ťažké a ja sa to ešte stále iba učím. Ale baví ma to, no. A dúfam, že sa to naučím robiť stále lepšie a lepšie, aby to aj bolo proste pre tých poslucháčov a divákov zaujímavé. No to dobre hovoríš, lebo my ľudia asi tak prirodzene viac inklinujeme k takej agresivite, by som to povedal, hej, že všetko, čo je také presne negatívne, krímy a neviem čo, preto sú aj také tie podcasty, tie true crime alebo tohto typu prosím možno najúspešnejšie, hej, potom ešte zábava možno, ale máš môj obdiv rozhodne, že takéto niečo robíš v takejto téme. No a poďme teda možno na tých hostí, že ako si ich vyberáš. Že si povieš, že nejaký článok čítáš, tuto tento človek ide, alebo ako to funguje? Priznám sa, že takmer všetkých svojich hostí som poznala osobne, čiže čerpám hlavne z tých mojich známostí za tie roky. A keď tých ľudí nepoznám, tak poznám ľudí, ktorých poznajú a viem si ich ako keby osloviť cez nich. Napríklad môj najpozeranejší diel je s Magdou Vášariovou, ktorú som teda napríklad predtým nepoznala, ale bola strašne zlatá, že prijala moje pozvanie. Čiže ešte, aby som to tak doplnila, že občas prekladám tých ľudí z nezisku nejakými takými inými osobnosťami, ale snažím sa, aby tam bol vždy nejaký presah na to. Napríklad Patrik Herman ako moderátor známy z Telky rozpráva o svojich charitatívnych filantropických aktivitách. Hej, táto Magda vlastne rozprávala Magda je absolútne inšpiratívna žena, o odvahe ženy v celom tom svete diplomacie a politiky. Alebo napríklad Mišo Kaščák tiež vlastne rozprával takú nejakú svoju cestu tej odvahy, že ako proste chalan začne robiť nejaký takýto festival a ako sa vyrovnáva s kritikou a s hejtmi a s tou nenávisťou. Čiže keď tam aj mám ľudí, ktorí nie sú priamo z nezisku, tak sa snažím s nimi hovoriť o takýchto veciach. To je skvelé, že tí známi ľudia hovoria o tomto.
A je to potom inšpiráciou, hej, pre ostatných, takže... No ale napríklad pozvala som aj zo pár ľudí, ktorí na moje pozvanie nereflektovali samozrejme, alebo teda, že neodpísali mi vôbec nič, alebo mi odpísali, že nie. Hej, sú na čiernej listine. Nie sú na čiernej listine, tak čakám, že možno ešte neskôršie budú súhlasiť. Čiže, hej, no zatiaľ čerpám hlavne takto zo svojich známostí a v tých neziskovkách pracuje veľmi veľa ľudí, takže ešte stále mám úplne strašne dlhý zoznam ľudí, ktorých ešte stále chcem pozvať, takže mám ešte čo robiť. Super. No, ale spomenula si, že Magda Vášariová bola že veľmi inšpiratívna a ktorý podcast bol, alebo ktorý hostka bola taká, že wow, že ťa možno až prekvapila. Jo, no túto otázku som nečakala. Top, nemám top, nechci odo mňa top, všetci sú top, nie. A ja chcem top. Tak top 3, no. Ale nie. Neviem, no mala som tam napríklad Arnolda Kíša, ktorému, ja som ten diel myslím nazvala, že lebo volá sa to, že dá sa to, hej, a on mi vlastne rozprával, ich neziskovka robí to, že prináša na základné školy takú ako keby skladačku alebo neviem ako hru a deti si skladajú formulu, v ktorej potom reálne idú aj súťažiť. A ja som ako, že hovorila, že ale že to sa nedá, že nemôžu si malé deti postaviť formulu, v ktorej potom idú súťažiť. Takže vlastne celý ten diel je o tom, on mi to vysvetľuje, že áno, reálne sa to dá, sa to robí a je to veľmi krásny vzdelávací projekt, ktorý vlastne učí decka veľa užitočných zručností a je to super a volá sa to Green Power. To som si tak teraz spomenula jeden z tých 60, ale však všetky sú super. No dobre, tak... A teda mám ich vlastne 60, lebo 2 som nahrala a nevyšli von, pretože tí hostia si to ako neboli s tým spokojní. Tak, čiže ty im to vždy pošleš pred publikáciou. Jasné. Lebo to nebýva úplne akože štandard, čo aspoň ja tak vnímam, že niektorí si to vypýtajú, že chcem autorizáciu, ale myslím, že neviem, tie žurnalistické pravidlá sú také, že keď ti dá niekto rozhovor, tak myslím, že už nemusíš mu to dať na autorizáciu. Tak myslím si, že asi moja výhoda v tomto je to, že ja nie som žurnalista. Hej. No, jasné, neviem, ale takže miešame sa, hej, tí podcastéri sa miešajú do remesla žurnalistického, aj keď nemusíš byť žurnalista, aby si bol podcaster, ale všetkým posielaš teda, hej? Ja som to zase rešpektovala, že keď oni sa s tým necítili komfortne a akože podľa mňa tie diely boli úplne dobré, ale tí ľudia boli tak nároční a takí ako by som povedala, že perfekcionalisti, že teda oni si to vyhodnotili, že oni neboli spokojní ako s ich výkonom. A ja že dobre, no tak keď nie, tak nie, no tak vlastne mám ešte 2. Takže vlastne mám už 60, to som chcela povedať, že už to mám okrúhle. Dobre, okrúhle výročie. OK, čo možno tvoja inšpirácia v podcastoch? Máš nejaký obľúbený podcast, v ktorom si sa možno inšpirovala, alebo obľúbený ako všeobecne? No, taký úplne, že úžasný, ku ktorom by som sa ako keby chcela raz priblížiť, keď budem veľká. Je taká séria Zuzany Kovačič-Hanzelovej Odsúdený na neúspech. Myslím, že to má asi 6 dielov. Aj dostalo to nejaké ceny. A je to o tej rómskej problematike, dalo by sa to tak nazvať, ale je to urobené naozaj profesionálne. Aj sú tam akože, tam sú obrovské ako počutia na to. Ale tak to je naozaj profi práca týmu ľudí. No a taký, že mám rada ľudskosť Barbary Marekovej. Tam sú mi také, tie témy sú mi blízke, aj ona to dobre robí pre mňa. Tak napríklad. Jasne. Dobre, no poďme na tie spolupráce. Robíš to teda 3 roky, máš asi milióny z toho nemáš, predpokladám, peňazí, že tým, že to je akože aj taká téma, tak asi to... Veľa reklam si tam nepredala, predpokladám? No nie, celé vlastne je to len o tom, že ja do toho dávam vlastné peniaze. Vlastne platím si za štúdio, za ten software, za ten celý svoj čas, ktorý do toho dám a nemám z toho ešte ani cent. Ale to vlastne ani nebol cieľ, že áno. Nie, toto nebol cieľ. No ako keby, že nemusím do toho ešte dávať vlastné peniaze, to by bolo lepšie,
Ale aj som dostala ponuku na jedno free štúdio, bezplatné, ale nebola som s ním spokojná, tak som sa vrátila do toho plateného, takže bohužiaľ. No. Dobre, no ale čerstvá novinka, je to čerstvá novinka, že denník N bude vlastne zverejňovať tvoje epizódy, ak to správne hovorím? Zaradil, dá sa to, do podcastovej série podcastov denníka N. Tak, hej. Čo je dobré, lebo je to silné médium a tvoj podcast sa teda dostane ďalej. Hej? No teším sa z toho, jasné. Že tá mediálna podpora bude teraz silnejšia. Skúsme teda o tom marketingu, o tom prome, že ako to robíš, čo ti možno funguje, čo ti nefunguje, čo si skúšala. Hej, no my sme sa aj predtým rozprávali, že ja veľmi rada a s potešením a s radosťou ten celý diel vlastne pripravím, to ma strašne baví a ten produkt mať hotový, to je vlastne tá zábava. No a potom začína to moje utrpenie, že si to vlastne teda promujem a robím to vlastne úplne sama, čo je teda veľmi nie ideálny model. Ako mala som aj nejakých dobrovoľníkov chvíľku, ale tak tí dobrovoľníci, oni sú tak na chvíľku. Hľadám stále, ale tak no nie je to ľahké, no. No, čiže všetko si robíš sama a ten marketing čo? Teda používaš siete, klasika, hej, robíš nejaké reelska? Siete, klasika, robím nejaké reelska, robím nejaké tieto shorts na YouTube, čo si mi vlastne teraz vysvetlil, že sú dosť zlé, ale... Nie sú zlé. Je tam nejaká technická nedokonalosť, ktorú trošku ich treba možno vylepšiť jemne, lebo ten čas, ktorý nad tým strávíš, je vzácny, hej, a prečo to neurobiť za ten istý čas, možno o kúsok krajšie možno, hej, čiže tam, ale to sú také tie... Učím sa, no veď to, že ja som vlastne úplný samouk na všetko, takže je to taký boj, no a v dnešnej dobe, keď je všetkého veľa a veľa dobrých vecí, veľa dobrých podcastov, veľa dobrých relácií, no, možno keby, že to začnem robiť troška skorej, no ale no. No, to sme sa už trošku aj rozprávali, že ten denník N ti môže pomôcť v tom akože šírení, hej, v tom prome, takže toto som presvedčený, že tie možno čísla, aj dopočúvanosť, všetko proste nejak porastie a budeš viac možno spokojnejšia s tým, hej, že toho, čo sa bojíš, ten marketing, že môže urobiť ten denník N. Hej. To by bolo super. Čiže to je zaujímavé, ale ešte si spomínala jednu spoluprácu s nejakou organizáciou. Hej, pretože je jedna taká neziskovka na Slovensku, ktorá sa volá Dá sa to. Oni sú úplne nezávislí. My máme len rovnaký názov. A vedela si, keď si zakladala podcast? Oni sa tak ešte vtedy nevolali. Aha. Oni sa až potom premenovali. Sa inšpirovali tebou. Nie. No tak to je také slovné spojenie. Dá sa to, hej, jasné. Aj PSK to malo na kampaň. Proste to je slovné spojenie, ktoré existuje. Oni to teda majú bez dlžňa. Ako Dá sa to bez dlžňa, ja som s dlžňou. Dobre. No ale tak sme sa tým, že máme tieto podobné názvy, najprv sme spravili reláciu, hej, kde teda ja som ich predstavila, čo robia, ako robia, však oni sú veľmi inšpiratívni tiež, no a potom sme tak asi nejak po roku, že čo by sme ešte spolu podnikli, tak teraz sme sa tiež dohodli, vlastne dva posledné diely sú tak, že aj oni vlastne sa pridávajú k tomu šíreniu toho podcastu. Tak. To znie dobre teda, denník N a táto organizácia, že tam, kde ťa akože tlačí topánka, tak toto môže byť vyriešené, nie? To sa mi zdá ako fajn. No tak... Ako chcela by som byť pozitívna, že to pomôže, že bude to fajn, ale tak nemyslím si, že to už je teraz vyriešené sú všetky moje starosti. Je to ako keby taký ďalší krôčik. No. Ďalší krôčik. Dobre, a kde vidíš svoj podcast ako sa to pýta, o 5 rokov? Ježiš, tak to si mi dal ťažkú otázku. O 5 rokov. No o 5 rokov... Tak dajme o týždeň. Ale ináč ja sa toto pýtam mojich hostí. Že kde sa vidia? Nie, že snívajme spolu. Že čo by si robil, keby peniaze a ľudia neboli žiadny problém. Vidíš, ja som si tu nepoložila sama sebe tú otázku. Tak ti dám otázku. Čo by si robila, keby peniaze a čo to? Čas a ľudia. A ľudia nebol žiadny problém. No takže by som mala tým ľudí, ktorí by mi s tým pomáhali, s ktorými by som spoločne to mohla tvoriť, lebo veľakrát trpím tým, že som sama. Že človek by sa tak aj poradil, hej, čo si myslíš o tomto, ako sa ti toto zdá, hej. Takže mala by som tým ľudí, s ktorými by sme to vytvárali spolu.
A možno by som sa tomu vlastne mohla venovať takže že ako na full time, hej, že by som teda už nemusela sa trápiť s tými financiami. A to už by som sa prenechala mladším. No a tak by ma to nejakým spôsobom teda mohlo aj živiť, no. Ale tak to je naozaj že taký sen iba, no. Ale to môže prísť. To nikdy nevieš, ne? Že akože nereálne to nie je, tak by som to videl, že len treba robiť tie malé krôčky a človek sa k takýmto veciam dopracuje. Ja tomu tak verím. Niekedy slepo, ale tak a reálne je to pre mňa také veľmi iba, že ako sen, že ja tomu fakt, že neverím, že raz by ma to mohlo živiť, tak možno tuto ešte nejaká chyba v tej mojej seba, neviem čom, hodnotení. Nič, no. Tak veď mám túto moju prácu, zatiaľ stále neziskovky potrebujú finančníkov, takže je to taký dobrý celkom ako také spojenie, že toto má tak živý, tu pracujem, toto proste mám takú akože to remeslo a tie podcasty mám ako takú zábavu a tým pádom možno mi nehrozí to výhorenie, čo si spomínal. No, tak možno všetko zle na niečo dobré. Dobre to máš nastavené. Že zdá sa, že to potiahneš ešte dosť dlho. Týmto nastavením. Tiež sa sama seba pýtam, že či by ma to bavilo, keby to musím robiť ako svoju robotu. A nemám na to odpoveď, lebo nemám to ako svoju robotu. Mám to stále ako zábavu, takže stále ma to baví. No. Dobre. No, Gabika, sme na konci. Je ešte niečo, čo by si odkázala možno iným podcasterom, ktorí možno začínajú alebo chcú robiť s podcastami? Skús. Počúvajú nás podcastery. No, není to ľahké. Není to ľahké. Aj Blažej ma tu teraz upokojoval na začiatku, že menšie čísla sú normálne, hej, lebo na Slovensku sme tu aj mali trh, aj teda už je veľa dobrých relácií, takže nie je to také ľahké. Ale pokým vás to baví, tak asi to robte, no však veď robme to, čo nás baví. Presne tak. Nezostávame nič iné, iba súhlasiť s týmito slovami a ďakujem ti, Gabika, že si prijala pozvanie do podcastovín a hádam sa vidíme, počujeme ešte niekedy. No, bolo mi potešením, Blažej, a som rada, no ja ti tiež sledujem už dlhšie, tak som rada, že sme sa tu takto mohli teraz stretnúť a pokecať. Skoro. A ďakujem a pozdravujeme všetkých poslucháčov. Tak, do počutia.